vieš za koľko peniazy by sme to predali? Ty koko, to ani cigáni takéto nemajú. Kde cigáni môže ísť handry fajčiť? Ty, ale toto sú para. Nasrať. Dobre som vedel, že chcem ísť hore. Oj, ty koko. Čo ti dáva? Tak takéto sme našli asi iba raz. Na jame. Kozáky tu nechám. Počkaj. Sem ešte idem. Jedine. Koľko kozákov ty kokos tu je? A tu hore už nič nevidím. Jak nič? Počkaj, toto skúsim vydrapiť celé. To je to skús celé. Tam hore sa už bojím, lebo to už je vysoko. Ale. To môže šúpať. Košík nemáš? Ja idem to dole zobrať, hej? Tak počkaj, poberieme všetko. Počkaj, kameru si musím nastaviť. Všetko? Poďme ešte sem pozrieť. Hej. A tam dole ešte máš. Ja viem. Ty kokos, tak takéto húbiky. Musíme sa Starkej pochváliť. Toto pôjde Starkej. No a? Tak toto musíme zobrať to vedro, čo je tam dole. Hej, zoberieme vedro. No, ja idem pomaly dole. Či? O, jaké veľké. Ale ja som ich zbadal, Zbadal som ich ja. Ešte bedlu som zahodil. A kokot prerastá. Toto už je plesnutý. Čo s ním? Ale pekný je, dobereme. Ten veľký berem do ruky, vedme si to do tričku hneď. A tieto veľké sú plesnuté, dák. Hej. Aj tento je paráda. Toto sú kozáky. Kde je Jožka? Kam ich dám? Ja ich nemám do čo dať. Ja, hej. Jeden zober do ruky, ní. Hej. Toto dám do trika. Taktok. Ešte musím nájsť druhý rukav. A tu je. Tebe jebe, môžeme ísť dole. Väčšia jak moja ruka! A tvoja hlava! Ty kokos! Aha, aj tu je. Ale to není asi dobrý. Poďme takto. Máš tu košík? Do piči. Dobre, ja idem dole, vrátim sa. Dolka mi to ide!